ako ste už počuli, máme špeciálnu príležitosť a preto tu máme aj túto tortu dnes. And as František mentioned already, we have to celebrate something. In fact, we have to celebrate two things. A ako už pán Kocka spomenul, máme dôvod na oslavu a my máme tie dôvody dokonca dva. Tým prvým dôvodom na oslavu je to, že máme 150. výročie založenia spoločnosti. And the other one is that our agrocentrum in Lippurger Hof is also this year 100 years old. A tým druhým dôvodom na oslavu je, že aj naše agrocentrum, ktoré v Lippurger Hofe, oslavuje 100. výročie založenia. At this time in Mannheim, nowadays we are sitting in Ludwigshafen, it's just on the opposite side of the Rhine. Aj keď spoločnosť bola založená v Mannheime, naše výrobné závody sú v Ludwigshafene, čo je vlastne iba na druhej strane rieky Rhin. So, and if you are looking into a few segments of the years, you can see what was quite important for us. Na obrazovke môžete vidieť niekoľko takých základných milníkov histórie našej spoločnosti. Yeah, and you can see we have a few ones here on the right corner. We started with this Indian tree, that is a blue color. Ako môžete vidieť napríklad na pravej strane je taký ten náš headquarter centrála. But also quite early, what is for us important in the agriculture business is fertilizer production. A pre nás agrooddelenie je veľmi dôležité napríklad vysokotlaká syntéza a éra hnojiv. Yeah, the Haber-Bosch things. It's here, yeah, the Haber-Bosch synthese of ammoniak. Už spomínaná vysokotlaká syntéza amoniaku bola veľmi prevratná pre nás. But also something that is more important for the ladies, the nylons here on this side. Pre nás, pre dámy, veľmi dôležité tzv. Silonky, správne nylonky, éra plastov. Yeah, and we also invested in the years till now a lot of our money into agriculture business. A pokračujeme ďalej z Ludwigshafenu do sveta, zakladanie výskumných plantov a taktiež udržateľné poľnohospodárstvo. Here you can see a few things which the one or other might know. Still, the nylons we saw, the synthesa we saw, magnetofóre. Z tých najvýznamnejších vynálezov určite všetci dobre poznáte magnetofónové pásky. Myslím, že veľa z vás, keď počujete názov BASF, teda okrem vás poľnohospodárov, to prvé, na čo si pomyslia, sú práve tieto magnetofónové pásky. Ďalej sú tu už spomínané silonky alebo tá vysokotlaká syntéza. I think the one or other still remember the time when we had this video cassette in our portfolio. Good. As I mentioned, it is even for us as agriculture community more important is the 100 years Lippurger Hof. Ako už pán Schumacher spomínal, pre nás poľnohospodárov je veľmi významné aj to 100. výročie založenia agrocentra. Lippurger Hof is the agriculture center or headquarter of BASF worldwide and also for Europe. Lippurger Hof je vlastne centrála agrooddelenia nielen pre Európu, ale aj celosvetovo. So a main part of our research, development, marketing departments are based there. Všetky dôležité oddelenia ako veda, výskum, vývoj nových účinných látok, všetko je sústredené práve v Lippurger Hofe. Yeah. You see, it's also what we mentioned already. These both guys developed ammoniac production, or the first time in industrial fertilizer production. Takže títo dvaja páni na obrázku sú pán Haber a pán Bosch, ktorí vynašli vysokotlakú syntézu, ktorou vlastne začala éra výroby syntetických hnojív. Yeah, and from this time on we also developed further products like nitrofosca. I think all of you know this brand. Vďaka týmto pánom sme vlastne vyvinuli prvé hnojivo s názvom nitrofoska. Yeah, and we are not only developing these kind of products, we also try to test how the best you place it in your production process. And that are things we have done at the Lippurger Hof. A v Lippurger Hofe sa nové účinné látky a nové produkty nielen vyvíjajú a skúmajú, ale taktiež sa skúšajú, čiže máme tam aj pokusné políčka. And I think also in the next step, you still see a few products which you know and which are still available in the market. Yeah, look, if you look at here, O46.
Ako môžete vidieť, niektoré z našich produktov majú už dlhú históriu, ale sú natoľko kvalitné a úspešné, že existujú ešte doteraz. Z tých najvýznamnejších, napríklad prvý herbicid na trhu bol U46, potom máme insekticid, napríklad Perfectan, ďalší prípravok Pyramid, ktorý možno poznáte. And all of these products are still in the market. Väčšina z týchto prípravkov, ako som spomínala, ešte stále na trhu. So then, in the next 30 years, from 66 till 96 on? V nasledujúcich 30 rokoch. We also developed, of course, further new products. Sme pokračovali vo výskume a vývoji, boli vyvinuté prípravky ako napríklad Basagran alebo Basalin, pre vás veľmi známy teda ten Basagran. Yeah, there was also the time when Tango Super we started to develop. Taktiež v tomto období bolo vyvinuté aj Tango Super. And it's as well the time when the first time we start to develop this green plant protection, like, I'm just looking for the right word. The plant science. So that was the word what I'm looking for. Takže pán Šumacher ešte chcel dodať, že vlastne v tomto období sa začínali vyvíjať aj tie veľké výskumné stanice. And still till today, we are developing new products. You will also hear today about a few new products like Acris. V tomto našom inovátorskom čine pokračujeme aj naďalej. Napríklad prinášame tento rok ďalšiu novinku, o ktorej sa dozviete neskôr viac, Acris. Yeah, but also about Xemium, our new AI, which is in Adexa. Vyvíjajú sa ešte stále nové účinné látky, ako napríklad Xemium. Yeah, you can still see that BASF invested quite a lot in the past in agriculture. BASF je jedna ešte z mála spoločností, ktorá investuje veľmi veľa práve do výskumu a vývoja. So and then also BASF will invest in the future a lot of money into the agriculture business. A taktiež BASF naďalej plánuje do budúcnosti investovať práve nemalé finančné prostriedky do poľnohospodárstva. Well, it's in total globally 400 to 500 million euros each year we are putting into the development for new products and crop protection things around. Zhruba 400 až 500 miliónov eur naša firma investuje práve do výskumu a vývoja. So you still can count with that BASF? And at the last picture here, you can see all the logos we had all over the past, started from the top here on this side and then going around. Tak ako sa vyvíjala spoločnosť, sa vyvíjalo aj logo našej spoločnosti. V ľavom hornom rohu môžete vidieť takéto prvé historické logo. And as it is usual, in a year where you have a birthday, you also get a new logo. A pri tejto výnimočnej udalosti, kedy oslavujeme narodeniny, máme aj nové logo. So, now it's gone, but you will see it later, there it is. We changed the logo now to We Create Chemistry. Takže zmenili sme logo, možno ste si ani nevšimli, pretože vyzerá veľmi podobne ako to súčasné, ale namiesto The Chemical Company, ako chemická spoločnosť, máme slogan We Create Chemistry, to znamená My Tvoríme Chémiu. So, at the end, I would also invite you later on for a piece of the cake. Neskôr po konferencii vás radi pozveme aj na kúsok koláčika. So, we will have for everybody a piece of our birthday cake and I hope you enjoy it and you will have a good season. Dúfam, že budeme mať pre každého. Trandujem. A pán Andreas vám želá príjemne strávený deň a úspešnú sezónu. Thanks a lot. Ďakujeme.